Už ti to beží? Hej, ale však to bude... Serus. Čau. Volám sa Zuzka, pracujem v Rádiu Express na kumulovanej pozícii, robím reportérku a zároveň aj editorku vysielania a v Rádiu Express som už 7. rok. Dostanem nejaký vstupný balík informácií a veci, ktoré viem, že musíme odvysielať a mojou úlohou je to rozdeliť tak, aby to malo hlavu a petu a aby každý vedel, čo má kedy vysielať. A dávam hlavne pozor na to, aby moderátori odvysielali vždy to, čo majú odvysielať. Pripravujem vysielacie časy, pripravujem plány vysielania a pracujem takisto s programom, ktorý sa volá Sepia, kam nahadzujem všetky udalosti. Spolupracujem so všetkými oddeleniami v Rádiu Express, s promo oddelením, s marketingovým oddelením, takisto s hudobným oddelením a takisto s chlapcami, ktorí pripravujú zvukovú grafiku. No a som také dievča, ktoré spája všetky tie oddelenia a prispieva k tomu, aby to vysielanie znelo tak, ako znie. Redaktor, reportér, moderátor, ľuďom sa to možno mýli, ale v podstate je to úplne jednoduché. Redaktor a reportér je v podstate to isté a moderátor je iné. Moderátor je ten, ktorý stojí pri mikrofóne v štúdiu a vysiela, no a redaktor alebo reportér, on pripravuje zvuky, pripravuje reportáže, nahráva, strihá, pripravuje podklady pre toho moderátora. Rozdiel medzi redaktorom a reportérom: redaktor pracuje v redakcii, zväčša nechodíva do terénu a reportér pripravuje reportáže, ktoré sú aj z terénu. Pripravujem podklady, pripravujem materiály, nahrávam zvuky, nahrávam rozhovory, nahrávam poslucháčov, proste nahrávam všetko možné, čo potom neskôr naši moderátori vysielajú. Sú to skôr veci, ktoré nie sú vážne, nie je to spravodajstvo, pretože spravodajstvo má svojich vlastných reportérov. Ja robím väčšinou témy zo života a potom robím také ľahšie témy, ktoré sa týkajú showbiznisu, ako sú odovzdávania cien, filmy, hudba a podobne. V Rádiu Express to funguje tak, že reportér nielen pripravuje pre moderátorov veci, ale sám si tie veci aj odprezentuje. Takže stáva sa, že niekedy len pripravím niečo, čo moderátor odvysiela, ale často sa stáva aj to, že idem naživo do vysielania. Láka ma na nej všetko, lebo nie je to len o mikrofóne, pretože väčšina ľudí si myslí, že človek, ktorý pracuje v rádiu, tak stojí za mikrofónom a rozpráva do vetra. Nie, práca v rádiu nie je len o tom. Treba vždy myslieť na to, pre koho to vysielame. Teda vždy si treba predstaviť tých ľudí, ktorí sú pri tých rádiách a počúvajú a pripravujeme vlastne tie veci pre nich. Takže mňa láka ten pocit, že keď počujem ten výsledok z toho rádia a predstavím si babku v Tisovci, ktorá to práve počula, tak si vravím, že dúfam, že rozumela, čo sme tým chceli povedať. Že sa pobavila, alebo že dostala tú informáciu, ktorú sme jej doručiť chceli. Ja dúfam, že to bude pre mňa práca na celý život. Neviem si samu seba predstaviť, že by som mala odísť z rádia. Plusom je pre mňa už len to, že môžem pracovať v najpočúvanejšom rádiu na Slovensku, pretože práca v rádiu už sa nemám veľmi kam posunúť, keďže som v tom najlepšom, čo máme na Slovensku. Pre mňa mínusom je možno niekedy to, že musím skoro vstávať, keďže ja si rada pospím, takže mínusom je niekedy skoré vstávanie a niekedy práca cez víkend. Čo sa týka platových pomerov, tak si myslím, že je to veľmi slušné a že je to nad priemernou mzdou. Platím hypotéku, platím leasing, platím bežné účty a všetko zvládam splácať. Takže naozaj to platové ohodnotenie je veľmi fajn. Ale treba dbať na to, že som tu 7. rok, to znamená, že nie, keď som nastúpila, nezarábala som toľko, ako zarábam teraz. Nie je to práca od pondelka do piatku, od 5. do 9. Je to práca, ktorá si vyžaduje flexibilitu. To znamená, že pracujem vtedy, keď musím. Niekedy prídem do práce na 6 a ostanem potom 12 hodín do 6. Niekedy sa stane, že prídem na 9 a o 4 môžem ísť domov. Všetko závisí od toho, koľko toho mám. Stáva sa, že pracujem aj cez víkendy, a hlavne vtedy, keď máme toho naozaj veľa, že máme nejaké promo alebo že máme niečo vo vysielaní, čo funguje aj cez víkendy a vyžaduje si moju prítomnosť. Nemám problém s tým stíhať všetko, čo mám rada, ale zase treba povedať, že som slobodné dievča, nemám deti, nemám záväzky, takže možno v budúcnosti sa to zmení, ale v súčasnosti som veľmi spokojná s tým, koľko času mám na svoje voľnočasové aktivity. Editorská časť práce si vyžaduje moju prítomnosť v rádiu. To znamená, že je to v podstate kancelárska robota, ktorá musí byť pri počítači a podobne. Čo sa týka tej redaktorskej a reportérskej práce, tak tá je o tom, že idem aj mimo rádia,
cestujem. Bola som napríklad v Aténach, bola som napríklad v Londýne vďaka Radio Express a takisto chodívam do terénu. Teraz naposledy som bola v tábore Dobrý skutok, kde som 10 dní strávila s deťmi tým, že som s nimi nahrávala rozhovory a že som ich fotila a kamerovala. Dress code samozrejme v rádiu nemáme. Hovorí sa, že do rádia môže prísť človek v teplákoch, baba nemusí byť namaľovaná. Snažíme sa vždy prísť v tom, v čom sa dobre cítime a snažíme sa aj nejako vyzerať. Keďže ja mám tú kumulovanú funkciu, že robím aj editorku, aj redaktorku, tak u mňa sa vyžaduje jedna kreativita, pretože chodím vám na kreatívne porady a takisto na programové porady, ale okrem tej kreativity sa vyžaduje aj organizačný talent. To znamená, že musím vedieť robiť aj tabuľky, musím mať prehľad a systém vo všetkom. V prvom rade človek, ktorý chce pracovať v rádiu, musí byť osobnosť, ideálne ak je to extrovert, ideálne ak je ukecaný a má rád kontakt s ľuďmi. To sú také základné vlastnosti, ktoré by mal ten uchádzač spĺňať. Ľudia si myslia, že človek, ktorý chce pracovať v médiách vo všeobecnosti, musí mať dokonalú slovenčinu. Podľa mňa to tak nie je, pretože my sa snažíme rozprávať tak, ako rozprávajú naši poslucháči. Čiže nedávame si pozor na to, či niekto niekedy nepovie ne, alebo ta ne, ale snažíme sa to hovoriť tak, aby nám tí naši poslucháči rozumeli, lebo sú to ľudia ako my, čiže nejaké bezchybné ovládanie slovenčiny určite nie je nevyhnutné. Máme aj ľudí, ktorí majú vyštudovanú masmediálnu školu. No a sú to aj ľudia, ktorí vôbec nemajú vysokú školu a sú to jedni z najkreatívnejších ľudí, akých poznám. Podľa mňa vysokú školu pre výkon práce v rádiu netreba. Kto chce pracovať v rádiu, musí byť fakt v prvom rade osobnosť a vysoká škola nie je potrebná. Ja sama som študovala žurnalistiku, mám bakalára, ale nič z toho, čo som sa reálne v škole naučila, som v praxi nevyužila. Musíš hlavne vedieť, čo chceš v tom rádiu robiť, pretože veľmi veľa ľudí si povie, ja chcem robiť v rádiu, ja chcem moderovať napríklad. A potom prídu, OK, a čo by si teda chcel moderovať, o čom by si chcel hovoriť? A tí ľudia nemajú ani predstavu o tom, čo by chceli teda v tom rádiu povedať. Kto sa chce dostať do rádia, napríklad aj do Rádia Express, mal by to rádio poznať, mal by vedieť, ako je to rádio naformátované, akú hudbu hráme, o čom hovoríme vo vysielaní a podobne. Takže ak sa naozaj človek chce dostať do nejakej konkrétnej firmy, mal by tú firmu poznať. A hlavne, keď je to rádio, ktoré si môže zapnúť hoci kde, dokonca už aj cez internet. Čo sa týka nejakej organizačnej štruktúry u nás v rádiu, tak na čele je generálna riaditeľka, pod ňou je programový riaditeľ a pod ním je šéf-producent vysielania a pod šéf-producentom som ja, takže je kam rásť, ale zatiaľ som spokojná tam, kde som. Maminka by určite chcela, aby som bola nejaká právnička alebo doktorka, ale nie, to by som nebola. Veľmi ma baví práca s ľuďmi a hlavne ma baví práca s deťmi, takže možno by som bola nejaká učiteľka v škôlke, možno by som mala vlastnú súkromnú škôlku so zameraním na angličtinu, alebo plánovala by som svadby, to by ma asi bavilo, ja som taký organizačný typ.